Ideme k vážnej téme, hej, voľby sme tu mali nedávno, tak už sa nebudeme rozkokošovať viac na túto tému. Toto je vážna téma. Spojené komunálne voľby majú svojich víťazov, porazených, ale aj porazených, čo si myslia, že sú víťazi. Reč je o kandidátovi na primátora Bratislavy, o spevákovi šlágrov Martinovi Jakubcovi, ktorého v sobotných voľbách volilo 1,4% voličov. Počas niekoľkých hodín zverejnil viacero statusov, kde sa obúva do Bratislavčanov a do výsledkov volieb. Tie označil za zmanipulované a obyvateľov mesta za feťákov a zhulencov. Sme dostali. Čo všetci? To sa aj nás týka. Ja som tiež ho volil. Ja som si hovorila, že kto to mohol byť. No, neúspešný kandidát za stranu SNS Martin Jakubec vyhlásil, citujem, každý, koho poznám v Bratislave, mi povedal, že ma volil, vidíš? A volili ma ich rodinní príslušníci. Budem preto žiadať o opakované prepočítanie hlasov. To je niečo. Všetci sme tu z Bratislavy. Všetci, mám taký pocit, takže vážení feťáci a zúlenci. My si ani neuvedomujeme, čoho sme sa dopustili, keď sme nezvolili pána Martina Jakubca za primátora. Ale našťastie pán Martin Jakubec nám to povedal a teraz budem citovať, čo povedal. Tým, že sme ho nezvolili za primátora, Bratislava ako metropola skončila. Bratislava sa vydala na cestu svojho konca, na cestu temnoty, liberalizmu a duhových práv. A nielen Bratislava. Nielen Bratislava. Je to koniec tradičného Slovenska, rodín, pokoja a dobra. Toto všetko sme my, zhulenci a fekáci. Milan je z toho vonku. Milan je z toho vonku. Pán Jakubec ešte povedal, že dobre, stalo sa, ale odpúšťa nám a pri najbližšej príležitosti bude kandidovať znovu. Tak dovolte, aby som mu niečo odkázal. Pán, milý pán Jakubec, na svete neexistuje toľko fetu a toľko marihuany, aby Bratislavčania po ich konzumácii vás niekam za niečo zvolili. Ale on povedal, že to dá znova prepočítať tie hlasy, lebo sa mu to nejako nepáči. A dostal taký odkaz, že aby si to prepočítal on sám, ak vie narátať do 5. Tu by som, začnem tým, že tu by som doplnil, že ma volil a volili ma ich rodinní príslušníci. Tam chýba aj rodinní príslušníci polície. Aby bolo jasné. To poprvé. Po druhé, je to vynikajúci spevák, naozaj. Aj do telefónu, keď mi teraz, tak mi zaspieval asi 3 pesničky. No spolu pretelefonovali 15 minút. Ale toto isté, ak si spomínate, už neviem, za čo to kandidoval na akú funkciu Harabín a tiež chcel nechať prepočítať tie hlasy. Áno, áno, však? Áno. A to isté Trump. Však? No. Čiže ja si myslím, že by mal založiť takú zábavnú skupinu, kde Jakubec bude spievať a Harabín bude tancovať ten kazáčok. Pamätáte sa? Skvelý tanečník. Kam sa hrabe sľuga, lúčnica. A Trump samozrejme je tiež protestoval, že chýbali hlasy a nesprávne spočítané. A mali by sa obrátiť na tú hudobnú skupinu a kúpiť od nich ten názov a mali by sa oni volať Super Trump. Ja tomu poviem len toľko, že však v podstate nehovorí nič zlé, myslím pri tých, lebo on hovorí, že volil ho každý, koho on pozná, áno. A plus rodina. Tých 1,4% voličov, ja som si to pozrel, to je 2017 hlasov v polmiliónovej Bratislave. Čiže minimálne vie Martin Jakubec jedno. Bratislave ho pozná 2017 ľudí. Čo? No. Málo veľa ťažko povedať. A on potom na to vyhlásil, že práve mi potvrdili členovia z viacerých okrskových komisí, že mnohí voliči boli buď ožratí, alebo zhulení. No nemnohí. 2017.
Máme to presne. A ja som bol triezvy. Počujte, ja som bola voliť s mužom v Devinskej Novej Vsi a tá volebná miestnosť, to je klub dôchodcov, pekne urobený a tak. A keď sme už odvolili a odchádzali sme odtiaľ, tak taká staršia pani nás poznala, sa pristavila a povedala: "Jej, dobrý deň, pani Vacvalová, vy ste tiež boli voliť? To by som do vás nepovedala." Tak ľudia boží, na cintorín ma posielajú. Táto pani by... Ja už neviem, čo mám robiť, aby som vyzerala, že môžem voliť. Ja neviem, dačo je som zle. Do mňa by to nepovedala.